Tak aký bol prvý zápas v drese Slovana? Tak ťažký, ale našťastie som sa na to pripravil a vedel som, že môžu nastať všelijaké scenáre a snažil som sa udržať si koncentráciu každé jedno striedanie z začiatku. Mi nešli búly a na to som sa sústredil, potom v druhej týždni sa to zlepšilo a dali sme ten gól, ktorý nás trochu ukludnil. 3 body, približuje sa to vysnené play-off? Tak ešte je tam pár zápasov a najlepšie by bolo, keby sme už vyhrali v tom nasledujúcom, aby sme nemuseli sa pozerať na druhých, ale len na nás, ale stále to máme vo svojich rukách. Pre teba to bude určite špecifické nástupy v drese Slovana proti Levu už v nedeľu? No uvidíme. Ako sa dohodli, ja vôbec netuším, či môžem nastúpiť alebo nemôžem. Ak nastúpim, tak budem sa snažiť, aby sme vyhrali. Tam bola taká situácia, keď sa ťa brat rozhodol pomstiť, keď ťa zadeli na ľad. Bude to teraz takto fungovať? Asi hej, no tak myslím si, že by spravil každý spoluhráč. Je to len také symbolické, že to bol brat. Ja by som spravil to isté. Aké je to brat s bratom? Tak bolo to zvláštne dať mu tú nahrávku, čo mohol ísť sa na branu. Prebel som mi to hlavou, že to je on, ale pár striedaní sme tam mali aj s Markom Daňom aj s ním a myslím si, že sme ich odohrali dobre, že sme tam mali pár šancí, takže... Bývate teraz spolu, prikryli ťa? Áno. Taký návrat do detských čias, že ste znova spolu? Tak našťastie každý máme svoju izbu. Juri, párkrát ťa premasírovali a našťastie zostali dlžní tej svojej hrubosti už na ten záver. Tak ja vôbec neviem, ten prvý faul, prečo som ho vylúčený, či som mal hokejku hore a síce tam mňa trafil, našťastie som tam nemal krv, ale ten druhýkrát to bola moja chyba, že ma tam obhodil a potom som nemusel som ho hakovať, mohol som ho pustiť a človek sa učí. Trpol si na trestnej? Dá sa povedať, že áno.